Kvôli tomuto výhľadu som skoro odpadla, takže sleduj náš celodenný výlet v Thajsku. Ja už som síce doma, ale na tento výlet fakt, že asi nikdy nezabudnem, preto som sa rozhodla, že ti ho musím zostrihať. O 6 sme mali budík, o 7 pre nás prišiel taxík a išli sme cez celý ostrov Koh Samui, aby sme sa dostali do prístavu. Tam nás už čakala loď, vďaka ktorej sme sa dostali do národného parku An Thong, aspoň dúfam, že sa to tak povie. Prvý bod programu bolo kajakovanie, ktoré trvalo približne 3/4 hodinku. Išli sme okolo celého jedného ostrova, aby sme sa dostali potom do takého zálivu, kde bolo kopec strmých schodov. Bolo to celkom náročné a musím vám povedať, že ma strašne potom boleli nohy. No a naša cesta pokračovala na druhý ostrov a tu som sa mega tešila. Tip pre vás, zoberte si tenisky, pretože vy neviete, čo vás ešte čaká. Ani ja som si to nevedela predstaviť. Vonku 32 stupňov, peče slnko, extrémny heat a ty si sa rozhodol, že vyšlapeš hore 3/4 hodinu hore kvôli výhľadu. Čo si blázen? Ja som na tento výlet šla len kvôli tomuto výhľadu. Takže som si povedala, že to vyšlapem aj keby hocičo. No a dáme pani, blížime sa k finále. Sme hore. Toto je ten výhľad, za ktorý to stálo. A verte mi, nezabudnem na ten zážitok, pretože to bolo nádherné. Keď sme zliezli dole, tak sme mali ešte chvíľu času, kým odidialo, tak sme sa okúpali a videli sme aj takéto opičky. No a tento výlet, aj toto video sa blíži už ku koncu. My sme sa ešte loďou premiestnili naspäť na ostrov, ja som sa opalovala a keď chceš takýchto viac videí, tak ma sleduj.